vrátim sa k tomu, kde ma Michal zastavil. Skáče do reči hrozne. Ale to mi len vracia to, čo robím ja. Ty si nevieš spomenúť. Vyzerá to tak, hej. To rozdielam aj ja. Nebolo to vôbec vidno. Naozaj som bol až tak čitateľný. My moderátori vieme, kedy používaš tzv. Tie barličkové texty. Prestal si vo chvíli, že privítame troch hostí, ktorí prišli so svojimi profesiami. A ešte si pamätáš, tak si na tom ešte dobre. Troch. Hej. To je základ. Troch. Samozrejme. Privítame troch. 5 rokov robím na píle. Nič sa mi ešte nestalo.